Chválený buď Ježiš Kristus, požehnané dobré ráno. Srdečne vás pozývame vypočuť si krátky úryvok z denníčka sestry Faustíny, ako aj slova Pána Ježiša, ktorými sa prihovára každému z nás. Nasledovať bude krátka modlitba a litánie odovzdania dôvery Božiemu milosrdenstvu. Nech je celý dnešný deň vyplnený svetlom Jeho milosrednej lásky a nesme ju aj tým, s ktorými sa stretávame. Žiadam od teba, dcéra moja, aby tvoja obeta bola čistá a plná pokory, aby som v nej mohol mať zaľúbenie. Nebudem šetriť svojimi milosťami, aby si mohla splniť to, čo od teba žiadam. Teraz ťa poučím, z čoho sa bude skladať táto zápalná obeta v každodennom živote, aby som ťa uchránil pred klamom. Všetky utrpenia príjmeš s láskou. Netráp sa, ak tvoje srdce bude často pociťovať odpor a nechuť k tejto obete. Všetka jej sila je obsiahnutá vo vôli, a tak tieto protichodné pocity nie len, že nezmenšujú túto obetu v mojich očiach, ale ju zväčšujú. Vec, že tvoje telo aj duša bude často v ohni. Aj keď v niektorých hodinách nebudeš pociťovať moju prítomnosť, ja však vždy budem pri tebe. Neboj sa, moja milosť bude s tebou. Chápem, že milosrdenstvo má mnoho podôb. Vždy, všade a v každom čase možno konať dobro. Vrúcna láska k Bohu vidí okolo seba ustavične potrebu dávať sa skutkom, slovom a modlitbou. Ježišu, chceme ti poďakovať za milosť obety a utrpenia. Všetky naše utrpenia a kríže chceme s láskou prijať. Nauč nás obímať svoje každodenné kríže, aby sme sa pripodobnili tebe. Nech sú naše obety čisté a plné pokory, a tak sa tebe páčili. Svojou vôľou sa rozhodujeme pre teba. Vzdávame sa svojich plánov, aby sme mohli splniť to, čo od nás žiadaš ty. Prosím ťa, aby sme ti dôverovali, aj keď nebudeme v utrpeniach pociťovať tvoju prítomnosť. Nech naša viera nikdy neslabne. Posilňuj nás svojou milosťou a pripravuj naše srdcia na všetko, čo máme vykonať z lásky ku tebe. Ďakujeme ti, Pane, že rozmnožuješ v nás lásku ku tebe a k našim blížnym. Nech máme čoraz väčšiu potrebu dávať sa blížnym slovom, skutkom i modlitbou na príhovor svätej Faustíny. Nauč nás preukazovať milosrdenstvo voči všetkým a pomôž nám vždy a všade konať dobro. Nech nezanedbávame dobré skutky, nech nezanedbávame modlitby. Ježišu, buď zvelebený za každý deň, ktorý môžeme prežiť s tebou, či v radosti, či v bolesti, ale s tebou. Mária, nauč nás spájať naše životy so životom tvojho syna. Modlitba dôvery. Ježišu, prišiel si na svet, aby som mohol žiť v pravde, že som milované dieťa nebeského Otca. Dôverujem ti. Ježišu, ty si zomrel za mňa na kríži a premohol si každú moju slabosť, hriech, diabla aj smrť. Dôverujem ti. Ježišu, ty si vstal z mŕtvych pre moje ospravedlnenie. Žiješ a túžiš, aby som zotrvával v tvojej prítomnosti. Dôverujem ti. Ježišu, ty mi v každej chvíli posielaš svojho svätého ducha, aby vo mne oživoval všetky dary, milosti a charizmy. Dôverujem ti. Ježišu, ty mi dávaš seba samého v Eucharistii. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma čakáš a túžiš ma uzdravovať vo sviatosti zmierenia. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma posielaš, aby som svojim životom svedčil, že si Boh milosrdenstva. Dôverujem ti. Ježišu, ty chceš skrze mňa prichádzať aj k iným ľuďom, aby ťa spoznali ako svojho jediného Pána a Spasiteľa. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma miluješ láskou, ktorá prevyšuje každú moju predstavu a každú potrebu lásky.
Dôverujem ti. Ježišu, ty ma čakáš v každej chvíli vo svätyni mojej duše. Dôverujem ti. Ježišu, ty túžiš, aby som sa s tebou rozprával a obracial sa na teba ako na najlepšieho priateľa. Dôverujem ti. Ježišu, ty si jediná cesta, pravda a život. Dôverujem ti. A preto, Pane, aj keď necítim tvoju lásku a blízkosť, dôverujem ti. Keď moje srdce je preplnené pochybnosťami, dôverujem ti. Keď podlieham rôznym strachom, smutku a depresii, dôverujem ti. Keď strácam vieru, že môj život má zmysel, dôverujem ti. Keď nevidím východisko zo svojej situácie, dôverujem ti. Keď sa cítim neprijatý a nemilovaný, dôverujem ti. Keď mám pocit, že mi nikto nerozumie, dôverujem ti. Keď sa bojím o seba a o svojich blízkych, dôverujem ti. Keď na mňa útočia rôzne pokušenia, dôverujem ti. Keď sa dopúšťam tých istých omylov a slabostí, dôverujem ti. Keď mi je ťažké prijať seba iných i svet okolo mňa, dôverujem ti. Keď neviem, ako sa modliť, dôverujem ti. Keď neviem, ako čo ďalej robiť, dôverujem ti. Keď ma trápia myšlienky na budúcnosť, dôverujem ti. Keď ma prenikajú myšlienky ukončiť svoj život, dôverujem ti. Milosrdný Ježiš, prosím ťa, aby si vstúpil do môjho života, do môjho srdca, duše i tela. Nech môj život je oslavou milosrdnej lásky Otca, Syna i Ducha Svätého. Buď zvelebený, Pane, za všetko, čo mi dávaš, za dnešný deň. Túžim ho prežiť s Tebou. Pozývam ťa do každého stretnutia, do každej situácie, aby si bol jediným pánom a spasiteľom celého môjho života i dnešného dňa. Buď zvelebený.